Super, decká, ste naozaj tam všetky? Lebo budeme vás potrebovať, lebo chceme sa naučiť druhú časť super futbalistu. Toto je naša tanečná škola super tanečníkov, moje meno je Johnny, Miško, Natálka, volaj sa ako chceš a dúfam, že aj veľa ješ. Hej, na bránu vystrelí, nesmiem byť nesmelý, náš tým dá ďalší gól. Spolu sme jeden tým, všetci sme veselí, náš tým dá ďalší gól. Takže ideme pekne pomaličky na tú prvú časť, dáme tempo a naučíme sa druhú časť. Takže ideme 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ruky hore, raz, 2, roztlieskávačka, 5, 6, 7, 8. Perfektné, skúsime rýchle tempo. 5, 6, ideš na to, raz, 4, 5, 6. A hore ruky. 7, 8. Keďže futbalista behá, my zapojíme beh do hudby. Vyzerá to asi takto. 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zatancujeme si to, takže my pôjdeme tak do kolečka. Ty môžeš behať okolo svojej mamy, keď doma varí. Takže vyzerá to asi takto. 5, 6, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Budeme opakovať zás tú roztlieskávačku. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, skáčeš, 7, 8 a pokračujeme ďalej doprava s pravou nohou, ideme kopať do lopty. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, roztlieskávačka, pozor, ideme jump, skáčeme, hop, hop, zopakujeme beh, pozor, 5, 6, 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže poďme si to zatancovať celé, pekne od začiatku do refrénu. Hej, na bránu vystrelí, nesmiem byť nesmelý, náš tým dá ďalší gól. Spolu sme jeden tým, všetci sme veselí, náš tým dá ďalší gól. Na bránu vystrelím, nesmiem byť nesmelý, náš tým dá ďalší gól. Spolu sme jeden tým, všetci sme veselí, náš tým dá ďalší gól. Vidím, že vám to ide, preto vám dáme ešte nejaký ten bonus. Napríklad, predstavte si loptu, ja ju mám vo farbe červenej. Miško? Modrej. Modrej, Natálka? Bielej. Modrá, červená, biela, to sú super tanečník farby. Takže zoberiem si tú svoju loptu a môžem robiť freestyle, že si ju predstavujem a kopem si ju o kolená, o pety, o špičky, o ramená, o hlavu, chytím hrudníkom a podobne. Takže stačí počúvať iba hudbu a vyzerá to asi takto. To bol môj futbalista. Napríklad Miško to môže zatancovať takto. Dobre, Natálka to skúsi. Skúšame. Presne tak. Poď, ešte. Odkopni tú loptu do brány, odkopni ju. Je to tam. Takže končí naša tanečná škola. Super futbalista. Kľudne si pozri ešte raz klip. Kľudne si pozri prvú a druhú časť. Zober si času, koľko chceš, pretáčaj si to, bav sa. Lajkni, daj subscribe. Toto je Super tanečník, vaša tanečná škola. Ahoj! A nezabudnite kliknúť na zvonček, aby ste videli každé nové video od nás.